Zároveň pozývame na javisko zástupcov súborov, aby si prevzali diplomy a ceny. Po nástupe to bude folklórny súbor Stavba, Žilinská univerzita v Žiline. Folklórny súbor Ponitra, Univerzita Konštantína, Filozofa v Nitre. Folklórny súbor Ekonom, Ekonomická univerzita v Bratislave. Storisa, Pešovská univerzita v Pešove. Mladosť univerzita na Peravila, Banská Bystrica. Folklórny súbor VAK, Akadémia ozbrojených síl Milana Rastislava Štefánika, Rýkovský Mikuláš. Folklórny súbor Technik, Slovenská technická univerzita Bratislava. Folklórny súbor Dvojná, Univerzita Pavla Jozefa Šafránika v Košiciach. Súbor Zobor, Slovenská polnohospodárska univerzita Nitra. A domáci folklórny súbor Poľana, Technická univerzita vo Zvolenu. Vážené dámy, vážení páni, teraz môžeme pristúpiť k samotnému odovzdávaniu cien a diplomov. Prvým súborom Stavbár Žilinská univerzita v Žiline sa udeľuje cena a diplom za programový blok Na telkách, kde hrajú. Folklórny súbor Torisa, Prešovská univerzita v Prešove. Súboru sa udeľuje cena a diplom za námet a dramaturgiu programového bloku v háju Zeleninky. Folklórnemu súboru Poľana Technická univerzita vo Zvolene sa udeľuje cena a diplom za tanečnú interpretáciu a výtvarnú stránku programového bloku Prešovské podobenky. Folklórny súbor Ponitran, Univerzita Konštantína, Filozofa Nitra. Súboru sa udeľuje cena a diplom za objavnosť a interpretáciu piesňového materiálu Mariána. Folklórny súbor Ekonom pri Ekonomickej univerzite v Bratislave získava cenu a diplom za scenické spracovanie a hudobnú interpretáciu programového bloku Idú verbovníci. Folklórny súbor Zobor Slovenská poľnohospodárska univerzita v Nitre. Súboru sa udeľuje cena a diplom za hudobné spracovanie a hudobnosternú interpretáciu programového bloku Keď nás tabak živil. Folklórny súbor Horná, Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, súboru sa udeľuje cena a diplom za tanečnú a hudobnú interpretáciu programového bloku Boščici pod Orechom. Folklórny súbor Mladosť, Univerzita Mateja Bela, Banská Bystrica.
súboru sa udeľuje cena a diplom za choreografické spracovanie a interpretáciu programového bloku Hore Hrono. Folklórny súbor Technik pri Slovenskej technickej univerzite v Bratislave získal cenu a diplom za hudobnú a tanečnú interpretáciu programového bloku Obrázky z Branova. Pri Akadémii ozbrojených síl Milana Rastislava Štefánika v Rýchovskom Mikuláši pôsobí folklórny súbor Váh. Súboru sa udeľuje cena a diplom za vynikajúce scénické a choreografické spracovanie programového bloku z tej šuňavskej krčmičky. Ďakujeme veľmi pekne všetkým zúčastneným súborom a gratulujeme všetkým oceneným. Ďakujeme samozrejme pánovi rektorovi Technickej univerzity vo Zvolene, profesorovi inžinierovi Rudolfovi Kropilovi, kandidátovi vied. Ďakujeme programovej riaditeľke festivalu profesorke inžinierke Anne Šatanovej, kandidátke vied. Členovi poroty doktorovi filozofie Igorovi Danihelovi za odovzdávanie cien. Ďakujeme veľmi pekne.